Takže ahojte, vítam do nového videa. Teraz ideme si zahrať Brookhaven a... Čakaj, čo nové? What the? Ideme tam. Mirečko, sírečko. What the fuck? Ja som tu u Dangousovi. What the fuck? Hasio. Keby tu bol toto servis auto, tá... Takže ideme na tú terasy, vymažeme. Dali sme Passat B5. Nie, bo je to Octavia. To Passat B5. Všetko po mne opakuješ, nie po moje auto. Ale nie, že tvoj dofak auto, že na Roblox. Tak ideme si rozpávať dajaký pam. Ideme si spraviť doma, ale prepáčte, že nemám Robloxy, lebo na môj Fingy 28 mám Robux. Máš iba 5 Robux. Hej, ale na Fingy 1, 2, 3 filmy som robil všetko Robux, už mám jeden. No tam, lebo ty si kúpil a ty si nechal jeden Robux. Nie, ja som si nechal 10 eur ešte, ja som spinkal, stal som sa išiel pozerať 5 eur, mám more. A na Fingy Hlavne o mori hovoríš, nie? a na Fingy 28 mi ostalo ešte 4 eur. Nie, lebo 5. Hej, ale na vlastný Robux mám 5 eur, ale na fake Robux mám len tak, jak sa volá, 4 Robux mi ešte ostalo. To taký, no, furt havarujem. Čakajte. Takže chcem vám dať čo hovoriť. Môžem? To dobré. Nejaký ujo, nie? Nejaký ujo. A zo Hunkovce je. A teraz nám zobral auto do servisa. Tam je Vouči. No. A ešte toto, jak sa volá? On rovno išiel ku sebe do Hunkovce. To bol veľmi lacný. A prišiel a tam nechal auto náš, nie? A do garáža bol. A toto. A potom prišiel po mojho otca na jeho auto a potom, aby prišiel si zobrať svoje auto, nie? Lebo dačo sa pokazilo mísno, no potom vyskúšal, neštartoval. Lebo mísno nedačo a také, jak sa volá. Toto. Potom dačo si zabudol ten zo Hunkovce a potom išiel razváhať za Zaudinu, tabo on vedel, že môj oco ho chce zbiť, nie? No tá razval utekol hed. Tak je mu robil mori, no a takový utekol hed. Takový kúň ho do Hunkovce. A ten uliezol z Hunkovce, videl jeho žena, nie, že dačo toto. Ja som už pápať, som hladný.
Predám, zase kúpim. Ešte si dám. Toto nedá. Mám to sa vymazať. Takže dajte like, čo budem si zahrať. Lebo sa ti to aj... Nie, to... Hore, pozeraj, čo robíš gitaru zo seba? No to toho ja veď. Ale toto zakázať ne. Neviem sa ukázať. Ale ujo. Ja predám toto auto za Audi TT. Predal som. Už mám takoj veľa peňaženky. To tak jeden, ne? Basta fix. On je veľmi smiešný, spáva veľmi proste do toho videí. Takže urobíme na to. Čekajte, kamaráti. Pokiaľ si zavypneme dačí. No, takže čaute kamaráti. Čaute kamaráti, teraz dajte mi like, odber, aby som mal veľa, tak málo mám veľmi málo mám len 4 odbery, prosím dajte mi. Môj brat mi dal dislike a toto. Dajte mi prosím like, aby som mal 220. No, prosím, dajte mi. Čaute, držte si, počúvajte mamku, ocka, deda, detka, aj babu, aj prababa, aj prababu počúvajte, aj pradedo, hej. Čaute.